Ahojte, Mišo Reiter, magazín Touchit a Motorola Galaxy 11+. Tak ešte raz a správne. Xiaomi Mi 11. A je to tu. Fanúšikovia sa dočkali a zakrivený displej priamo od Xiaomi máte v Mi 11. Je to niečo, na čo sme neboli zvyknutí. Neboli sme zvyknutí ani na AMOLED displej a tak ho máme tu. A Mi 11 je veľkým prekvapením. Poďme sa na ňu pozrieť. Mnohí by si povedali, že zakrivený displej nepotrebujú. No, máme ho tu a treba sa s tým nejako vysporiadať. Na druhú stranu telefón vyzerá veľmi dobre a hoci zo strany Xiaomi ide pre nás o nezvyk, dá sa to používať. Výrobca použil hardverovú ochranu na to, aby ste si nič omylom nestlačili alebo neaktivovali. Balenie tohto telefónu obsahuje tradičné veci, ale niektoré tradične aj neobsahuje. Tak napríklad v balení nenájdete slúchadlá. Čo ale v balení nájdete, je 55W nabíjačka. Takisto tu nájdete ochranný kryt, avšak z balenia zmizla redukcia USB-C na 3,5 mm jack. A čo je vlastne na tomto telefóne to najlepšie? Tak najlepších vecí tu je asi viacej, ale vypichnem 4. Máte tu Snapdragon 888, 55W drôtové nabíjanie, 50W bezdrôtové nabíjanie, 120Hz AMOLED display a fotoaparát? Ani nie tak fotoaparát, ako to, čo s ním môžete urobiť. Aká je vlastne Mi 11? Tak dá sa z toho volať, dá sa z toho SMS-kovať. Máte tu kopu ostatných vecí, ktoré využijete. Tak napríklad 6,81 palcový displej. No, to je poriadne veľký displej a na tom telefóne je to poznať. Na druhú stranu telefón nie je veľmi hrubý a dobre sa používa. Nie je tu audio konektor, ale je tu stále infraport, čo ja osobne považujem za podstatne väčší prínos. Cieľová skupina tohto telefónu asi 3,5 mm konektor nebude potrebovať. Mi 11 je hlavne o videu a o fotografiách, a tak pri lepšom snímaní zvuku budete musieť použiť mikrofón z USB-C. Stereo reproduktory aj v tomto prípade ladila spoločnosť Harman Kardon a ako obvykle hrajú veľmi dobre. We need you, Frank. Will you stand beside us or not? Najviac si toho všimnete, keď budete telefón držať v ruke, či už zvislo, alebo budete pozerať filmy. Keď telefón položíte na stôl, tak zvuk sa mierne sploští, ale nebude to mať dramatický dopad na kvalitu zvuku. Ako som už spomínal, máte tu 120Hz obnovovaciu frekvenciu displeja. Tá ale nie je štandardne nastavená a treba si ju dodatočne zapnúť. Najvyššie rozlíšenie displeja však máte zapnuté v predvolenom stave. Výrobca aj tu používa technológiu Adaptive Sense na prispôsobenie frekvencie. Ušetríte tým časť energie. Telefón ako taký je super, má množstvo prvotriedných technológií. Avšak jednu vec stále nemá. Skúsite hádať, ktorá to bude? Správne, je to vodoodolnosť. Takže IP67 alebo ochrana proti ponoreniu do kvapaliny tu skrátka čo? Nie je. Stále sa ale nemusíte obávať toho, že telefón sa vám ľahko poškodí. Odolá vlhkosti a takisto odolá dažďu. Sám som to skúšal a zadná strana má špeciálny povrch, ktorý odpudzuje vodu, takže vám telefón len tak ľahko nezmokne. Do piva by som ho asi veľmi nehádzal, vlastne ani do bazéna, ani do umývadla, ani do vane, skrátka do žiadnej vody. Takže, vždy tu bude skupina, ktorej odolnosť voči vode chýbať bude, no ale potom tu bude skupina, ktorej chýbať nebude a využijú priamo to, že telefón je podstatne lacnejší ako iné vlajkové lode. Napríklad Motorola Galaxy 11+. No, a keďže výrobca použil najnovší čip od Qualcommu, tak na rýchlosti je to naozaj poznať. Či už telefón používate na bežné veci, či už pracovné alebo multimediálne, alebo točíte 8K video, všetko je plynulé a svižné. Svoj podiel má na tom aj nadstavba Mi UI 12, ktorú už môžete v tomto telefóne používať, niektoré Xiaomi telefóny ešte len na túto nadstavbu čakajú. Táto nadstavba je zaujímavá aj tým, že je celá animovaná. Telefón akoby žije. Telefón a jeho rozhranie je vlastne ako jedno veľké video. Ešte aj ikony aplikácií sú animované. Stačí niektorú z aplikácií zavrieť a poznáte to sami. Celkovo máte v nadstavbe od Xiaomi strašne veľa detailov. Toho, čo si môžete prispôsobiť, toho, ako to vyzerá, animované tapety, zamknutá obrazovka, jednoducho ten systém je perfektný. Je zároveň rýchly, takže s ním budete spokojní, nech robíte s telefónom čokoľvek. Mne osobne sa táto nadstavba veľmi páči a dokonca sa mi páčila už tej minulej verzii s označením 11. Telefón najnovšie podporuje aj spojenie dvoch bluetoothových zariadení, čiže keď si pustím nejakú pesničku, môžem ju pustiť do dvoch sluchadiel alebo do dvoch reproduktorov. Od technológie Bluetooth 5.2 sa posunieme k Wi-Fi. K Wi-Fi 6, čiže aj najnovšiemu štandardu AX, čiže k najrychlejšiemu internetu v mobile, aký budete mať cez váš router dostupný. Telefón je dual SIM, takže sa vám do neho zmestia dve SIM karty, avšak pozor, pamäť telefónu nerozšírite. Výrobca novú Mi 11 prezentuje ako úžasne tenký telefón. Nedbám. Tenký naozaj je. Je aj podstatne ľahší. Avšak ja som na tento telefón prešiel z Mi 10T Pro.
A Mi 10T Pro a Mi 11 nie sú úplne telefóny, ktoré by sa dali porovnávať. Budeme si musieť počkať na Mi 11 Ultra. 55W nabíjanie a 4600 mAh batéria, to je kombinácia, ktorá je podľa mňa absolútne perfektná. Telefón má vydržať celý deň a túto úlohu si plní. A prečo je telefón taký tenký? No, bude to práve tým, že má 4600 mAh batériu. Ideme na fotky a na video. Telefón je multimediálny kúsok a on popravde tak aj vyzerá. Je to veľmi krásny kus a je celkom jasné, že toto nebudete používať iba na prácu, čiže na nejaké e-maily a na nejaké internetovanie. Toto je vlastne fotoaparát a kamera v jednom. Pamätáte si ešte tie časy, keď sme rozpoznali telefón na vzdialenosť 10 metrov? Ako dneska poznáte telefón, keď vyzerajú jeden ako druhý? Tak Xiaomi sa o toto postaralo trošku inak a urobilo jednak perfektnú zadnú stranu a trojvrstvený fotoaparát. Áno, je unikátny a Xiaomi vlastne takto poznáte už z diaľky. Máte tu 108 megapixelový čip na hlavnom fotoaparáte, ale to asi nebude to najzaujímavejšie. Dneska má už 108 megapixelový čip kdekto. Aj konkurencia. To najzaujímavejšie je práve to, čo s telefónom môžete vo výsledku robiť. Čiže vy tu máte zároveň 8K kameru a ešte aj fotoaparát. Samozrejme, môžete fotiť v natívnom 108 megapixelovom rozlíšení, ak chcete ultrasilné detaily. Na zadnej strane máte 3 fotoaparáty. Môžete využiť 108 megapixelový hlavný, môžete využiť ultraširokouhlý a tiež telemakroobjektív. Je to veľmi dobrá vec, lebo vaša kreativita sa tým výrazne posunie. No a keď točíte video, tak môžete napríklad plynule zoomovať, čo tiež nebývalo úplne štandardom. A viete, čo sa mi na tom ešte veľmi páči? Že vy môžete všetky tieto tri objektívy využívať v nočnom režime. To tiež nie je samozrejmosť. Vlastnejšia trieda. Telefóny napríklad v cene okolo 300 eur nemajú možnosť využiť nočný režim napríklad na ultraširokouhlom fotoaparáte. Tak tu na to môžete. No a keď už sme pri tom videu, tak môžete využiť aj optickú stabilizáciu. Tu môžete využiť v niekoľkých režimoch. Podstatný je režim Pro. Keď budete robiť s telefónom aj toto, obraz bude totálne stabilný, telefón bude ako pribitý. Technologická výbava je jedna vec, avšak to, čo s telefónom môžete robiť, je vec druhá. Xiaomi si na toto potrpí a máte tu obrovské množstvo efektov, či už pri fotografii alebo pri videu. Máte tu napríklad efekt paralelný svet, ktorý vyzerá takto a je to veľmi pekné, posúďte to sami. Alebo tu máte možnosť fotenia nočnej oblohy, pomalej uzávierky a tak ďalej. Tieto režimy priaznivci značky Xiaomi poznajú, sú skutočne kreatívne, mne sa veľmi páčia, či už duálne video alebo štvoritá fotografia. Telefón je vynikajúci na fotenie aj nakrúcanie 4K alebo 8K videa a dokonca môžete nakrúcať v HDR 10+. Toto bola Mi 11 a ja sám som si telefón veľmi obľúbil a som si celkom istý, že si ho obľúbite aj vy. Tak hacknite svoj účet a bežte si ho kúpiť. Takže like, odber, koment, viete ako sa to robí, teším sa na vás na budúce. Ahojte.